Tie rúška predsa len majú nejakú výhodu, vieš. Desiatu si nesieš, nikto nevie. Žuvačku si odložíš, nikto netuší. Cesnak si neholí sa 3 týždne, všetko môže si niesť aj cesnak. Tak najhoršie grgnúť si v tom rúšku potom. Ako po fašírkach to je peklo úplne. Inak ale vám sa nestalo, ja som bola minulá v obchode, ja som povedala 10 ľudí úplne od veci pozdravila, alebo proste ja... Aj mne sa už stalo. Aj keď niekto, lebo čo mu poviem, ste to vy? Väčšinou sa to mňa pýtajú, ste to teraz. Mne už sa stáva tak, ako, že keď ľudia, že servus a spolužiak mi hovoril, čau, Vlado, ja som tak pozeral. Peter, vieš? No, odhalil sa, musel dať dolu úplne všetko, aby sme to takto. Prepač, mi dokonca minulá povedala sused, že ja som vás nespoznal bez rúška. Tak to mi príde už... Ja minulé hovorím žene, že ty si, čo je, čo ty sa kam chystíš, čo sa maľuješ, kam ideš? Na kávu. Na kávu? Hej, do obývačky. No, ale áno. Ja jej rozumiem. Ja možno príde nová moda, že tak dlho budeme tie rúška nosiť, že keď si to náhodou, hádam, príde tá doba, dáme dolu, tak nové tváre na obrazovke. No presne. A dokonca moja mamina má takú fintu, že ona si každú nedeľu večer oblečie rifle, aby zistila, že čo za ten týždeň, keďže teplaková metóda, hej, papažaš, kým nevytekáš z teplakov, tak to jedenie, vďaka riflom si uvedomí, čo spáchala. To jedenie je trochu peklo, hej. No ale prečo by to malo byť peklo? Nie, jedenie samotné je super. Super, základ je nekombinovať to veľmi. Základ je nežrať. V neskorších večerných hodinách otvorím chladničku a ona hovorí, ty čo tam robíš? Hovorím, hľadám šťastie v chladničke. Hovorím, tak niekde musí byť. A nájdeš tam nejakú údeninu.